No, tak vítajte. Vítajte, ďakujem. Dobrý deň, ja som Milo Král, Ja som Maja, teší ma. Maja, koľko rokov? 35 som mala. No, tak v škôlke by sme si týkali, teda nemá to navrhnúť muž, môžeme? Môžeme. Na burlivé stretnutie to Milo Král nemal ďaleko. Ako večný študent sa za vysmiatou diváčkou ponáhľal rovno z prednášky. Za to Majka musela precestovať polovicu Slovenska. Za svojím obľúbeným hercom prišla až z Oravy. A ako správna žena, aj ona na úvod položila obligátnu otázku. Hráš vášnivého muža. Chcem sa spýtať, čo spoločné, akú vlastnosť máš spoločnú s touto postavou? Ja si myslím, že s tým Erikom nemám spoločné nič. Teda akože mám tvár a hlas, hej, ale to asi končí, lebo ani bohatý nie som ako on, ani nie som žiaden manažér ako on. Vášnivý, no to je diskutabilné, to neviem. To by mohli povedať asi tie partnerky, ktoré som mal. Ja si myslím, že som skôr lenivý ako nejaký vášnivý, čo sa takto týka. Chcel by som to zhrnul asi tak, že lepšie ako zlý sex je dobrý spánok. S Heňou Mičkovicovou si absolvoval posteľnú scénu. No. Nie jednu, bolo ich niekoľko. Chcem sa opýtať, ako sa ti točia tieto posteľné scény? No, točia sa mi zle, no tak to je... Každý prvé, čo ťa napadne, že pri posteľnej scéne, akože v živote, je intimita, no tak to tam nemáš, to sa poskávaš ako keby... Sice to môže tiež niekoho dráždiť, že sa mu to dobre robí, keď sa na ňo pozerajú 3 kamery a neviem koľko členov štábu, ale môj prípad to rozhodne nie je. My máme také veľmi lightové posteľné scény, trochu sa tam poboskáme a už čakáme, kedy ten režisér zakričí stop. Takže, ale nehrá sa to dobre, no to je... A chudiatko Heňa, no tak ja sa aj touto cestou ospravedlňujem, že to musí hrať so mnou. Chcem sa spýtať, čomu sa venuješ v súkromí? Aké máš záľuby? Som taký celkom širokospektrálny, čiže som v podstate muzikant. Toto, čo robím, to herectvo je v podstate tak omylom, a som to vyštudoval, a že som bol lenivý cvičiť. A ten klavír, preto som sa dal vlastne na skladanie hudby. Lebo kým by som si ja nacvičil nejakú poriadnu skladbu, tak zatiaľ si ju 3-krát vymyslím a tvárim sa, že to je originálne. Ale skladal som aj do divadla muziku, aj sebe, tak to ma baví celkom. Keď mám na ňu čas, čo v poslednej dobe teda dosť nemám. No a potom tá filmarčina. Študujem režiu, to ma celkom zaujíma. Ukazovať ten život taký ambivalentný, nie taký jednoznačný, ako sa ho snaží ukázať. Také ten bulvár alebo hocičo iné. No to tak nie je. No, to je úloha režie okrem iného. Chcem sa ešte opýtať, zastavujú ťa často na ulici ľudia a reagujú na teba? Dávajú ti nejaké otázky? No, však zastavujú, ale nepôsobí mi to veľkú radosť. Také pre mňa sú tí ľudia cudzí, oni mňa považujú ako za známeho. Však to si ty, že sa tam vídame furt. Tak majú úplne skreslenú predstavu o tom. Nemám šancu nejako vyvrátiť, ale oni ma považujú za úplne iného človeka. No to je dobré v rámci toho príbehu, tej ilúzie nejakých postav, ale v realite som niekedy radšej, keď mám pokoj. Teda vždy som radšej, keď mám pokoj. Aj napriek tomu, že nám Majka na začiatku mimo kamier prezradila, že má obrovskú trému, zo stretnutia odchádzala nadšená. Milo totiž nevenoval autogram iba jej, ale aj do pamätnej knihy reštaurácie a ocitol sa tak v spoločnosti takých osobností, ako je Iveta Radičová či Rudolf Schuster.